Takže čaute, ja som Endino a vítam vás na mojom kanále EndyGamer.sk. No a dnes tu máme opäť ďalšie fact sheety pre Farming Simulator 22. No a tentokrát sa to bude týkať ďalšej techniky a predstavíme si konkrétne techniku od Zetoru. Tak áno, máme tu opäť ďalšie fact sheety, no a tentokrát tu máme techniku od Zetoru, konkrétne tu máme 3 traktory a potom ešte jeden kombajn od značky Deutschfahr, ale postupne si to všetko predstavíme. Ako môžete vidieť, tak prvý tu máme Zetor Forterra HSX, je to konkrétne traktor, ktorý bude stať 89 500 eur, jeho výkon je 117 až 136 konských síl, prevodovka v tomto traktore je manuál plus powershift. Jeho kapacita nádrže je 270 litrov plus 28 litrov DEF. DEF nám znázorňuje prakticky tú močovinu, čiže AdBlue, ktoré nám znižuje emisie, aby sme nemali vysoké emisie pri tom traktore. A uvidíme, či to budeme musieť doplňať ešte nejako zvlášť v rámci toho tankovania. Jeho maximálna rýchlosť je 40 km za hodinu, čiže 24 míl. A hmotnosť tohto traktoru je 5,4 tony. No a za traktorom je pripojená vlečka od Rudolfu, Rudolf TDK 301 RA. A táto vlečka bude stať 32 000 eur. Ponúka rozlohu 18,5 až 24,5 metrov kubických. A hmotnosť tejto vlečky je 5,4 tony. No a samozrejme v tejto vlečke môžeme prevážať ako pšenicu, jačmeň, ovos, kukuricu, slnečnicu a ďalšie rôzne obilniny, takisto aj rôzne hnojiva a digestáty pre našu farmu. Takisto sa mi zdá, že toto je ikonka snehu, takže táto vlečka môže slúžiť aj na odvážanie snehu pravdepodobne. Myslím si, že na našej farme to bude úplne užitočný pomocník. Ako ďalší traktor tu máme Zetor Major CL, tento traktor bude stať 42,5 tisíca. Výkon tohto traktoru sa pohybuje v rozmedzi 75 konských síl, a prevodovka je vyslovene iba manuálna. Ponúka 80 litrovú nádrž. 30 km za hodinu je jeho maximálna rýchlosť, čiže 19 mil za hodinu. Hmotnosť tohto traktoru sa bude pohybovať na rozmedzi 3,6 tony. No a za traktorom máme pripojenú balíkovačku od Massey Fergusonu. Je to konkrétne model MF1840. A táto balíkovačka požaduje výkon 37 kW, čiže 50 koní. A cena bude 22 000 eur, hmotnosť tejto balíkovačky bude 1,5 tony. A dokonca nám to píšu aj rozmery balíkov, no a rozmery balíkov z tejto balíkovačky budú 120 cm. No a táto balíkovačka dokáže fungovať pri pracovnej rýchlosti 12 km za hodinu alebo 7 amerických míl. Ako ďalší tu máme Zetor Proxima HS a tento Zetor stojí 49 500 eur. A výkon motoru má 76 až 117 konských síl, ponúka taktiež manuál plus powershift, kapacita nádrže je 190 litrov, maximálna rýchlosť je 40 km za hodinu, čiže 24 míl a hmotnosť tohto traktoru je 4,6 tony. Za traktorom máme zapojenú prevzdušňovačku na trávu od značky Kron, je to Kron Svadro TS970, samozrejme táto prevzdušňovačka môže slúžiť aj na prevzdušňovanie pravdepodobne slamy alebo niečoho iného, uvidíme, ale z 90% to bude myslené pravdepodobne na trávu. A táto prevzdušňovačka stojí 41 000 eur, požaduje výkon 66 kW, čiže 90 konských síl. Hmotnosť je 3,3 tony, rozpätie tejto prevzdušňovačky je 9,7 metra, pracovná rýchlosť je 15 km za hodinu alebo 9 amerických míl. No ako tak na to pozerám, tak sú tie Zetory ozaj zaujímavé a kľudne môžete pod videjko aj napísať do komentáru, ktorý Zetor by sme si pravdepodobne mohli kúpiť ako prvý na našej farme, pretože to ma bude dosť lákať si kúpiť nejaký Zetor, takže môžete napísať kľudne do komentárov, ktorý z týchto troch Zetorov si máme kúpiť, či to bude Zetor Proxima HS, Zetor Major CL alebo Zetor Forterra HSX.
No a ako posledné tu máme Combine od Deutschfahru. Je to staršia technika. Ako sme si už aj kedysi spomínali, vo Farming Simulatore 22 sa nám bude nachádzať aj staršia technika. No a konkrétne tu máme tento Combine od Deutschfahru. Je to Topliner 4090 HTS. Jeho cena bude 129 500 eur. Výkon je 310 koní, má variabilnú prevodovku, 555 litrov má kapacitu palivovej nádrže, jeho maximálna rýchlosť je 20 km za hodinu, čiže 12 mil. Ponúka kapacitu nádrže 8500 litrov, čo sa týka tej kapacity nádrže na osivo. Hmotnosť tohto kombajnu je 9,7 tony. No a tu máme vypísané plodiny, ktoré môžeme kosiť s týmto kombajnom. Je to pšenica, jačmeň, kukurica, slnečnica a ďalšie rôzne plodiny, ktoré budeme mať vo Farming Simulatore 22. Pred kombajnom máme zapojenú lištu na sekanie. Je taktiež táto lišta od značky Deutschfahr a jej názov je Topliner 4090 Heider. A táto lišta bude stáť 30 000 a hmotnosť je 1,7 tony. Rozpätie tejto lišty je 6 metrov. Maximálna pracovná rýchlosť, ktorú môžeme používať pri tejto lište, je 10 km za hodinu, čiže 6 amerických míl. No a tu máme vypísané plodiny, ktoré môžeme s touto lištou kosiť, respektíve s ktorými plodinami je táto lišta kompatibilná. Pre dnešný diel ohľadom factsheetov z Farming Simulatoru 22 by to bolo naozaj všetko, takže určite do komentárov napíšte, ktorý Zetor by ste chceli, aby sme si kúpili na našu farmu, a taktiež napíšte aj, ako sa vám tieto factsheety páčia. No a nezabudnite čeknúť aj ďalšie videjka na YouTube kanály a po prípade si môžete hodiť aj odber, aby vám neušli ďalšie nové videjka, či už aj z factsheetov alebo z rôznych ďalších videí, ako sú rôzne herné série. No a taktiež si určite hoďte follow aj na Twitch, kde budeme Farming Simulator 22 streamovať, ako náhle bude dostupná. No a nezabudnite čeknúť aj náš Discord, kde je plno zaujímavých vecí a noviniek. No a ja sa s vami lúčim. Čaute! Castles in the sky.